Ahojte pri mojom ďalšom novom videu. No tentokrát máme zase televízor o dačo menší, to je asi len 3040. Panasonic, ten už dávno tu nebol Panasonic, veľmi nemávam. No a teraz, čo sa deje? Zapneme ho. Blika zeleným. Hej, čiže už teraz normálne svieti. Pekne všetko ukáže, zhasne. A hop. Červená. A už nejde. Dobre, idem to rozobrať. Idem sa na to pozrieť vo vnútri. A že či náhodou nie je tam nejaký problém s kondenzátorom alebo s niečím, ale poviem vám zase len LED pásy. Čo sa na Panasonicoch veľmi často tak nedieje, naozaj toto je spomedzi všetkých televízorov asi druhý Panasonic, čo robím. Takže neviem. Bodaj by to už bola aj iná chyba, lebo stále iba LED opravovať, no neviem. Ale dobre, roztrhlo sa v rece a ja sa veľmi rád s vami podelím o tieto zážitky. Tak idem to rozobrať, idem to pomerať a uvidíme, že či to bude zase to isté, čo predošlé video. Tak, poďme na to. Fú, chlapci a dívčence. No, máme to rozobraté. No, ja som si myslel, že som už videl všetko a vedel všetko, ale vidím, že som sa mýlil, lebo toto som ešte nevidel. No, začneme s tým. Powerová doska, mainboard doska, samozrejme nejaké reproduktory, samozrejme nejaké ovládanie. A toto cez nejaký USB konektor. Cepána. Dobre, no, Panasonic, akože oni sa asi nepredali. Ale toto som ešte nevidel, ľudia moji. Teraz rozmýšľam, že či je toto vôbec LED televízor. No, powerová doska neobsahuje napájací obvod, ten 90 V na LED diódy, ale napája nejaký osobitný obvod, ktorý potom tu aj vidíte, tam je napísané tých 90 V. No, takže dobre, vravím si fasa paráda, takže ten televízor pred týmto videom, ten nemá ochranu absolútne žiadnu a toto je ako už mimo mojich zmyslov, by som povedal, že čo je toto, že to musí ako ja neviem. To musí nejaké špecifické ovládanie LED diód alebo čo, lebo tu je samý mikročip, takže neviem. Jedno ale viem určite, že má to test pointy, tu je to aj napísané, neviem, či to zaostruje, VLED, tu je test point, jednotka, dvojka, trojka, VLED plus, to sú tieto tri testy, tri test pointy. Najprv som si myslel, že tieto, ale nie, to sú asi, no a môže to byť aj to, ale toto je hlavné napájanie. Tak vravím si, reku, najprv som všetko poodpájal, že ako sa to bude chovať, no nechovalo sa to nejako samozrejme. Keď som odpojil mainboardovú dosku, tak sa to chovalo rovnako. Tak som si povedal, že idem to ja zmerať, takže ja si zapnem túto napájanie. Hlavne dávať pozor, kde strčím haxne, aby ma tu nekoplo takých pekných kondenzátorov nabudených 400 V. Minus je kostra spoločná, takže to len sem zakvačíme a dáme to na ten test point. No a máme tam len 26 V. Ono skočí tam aj, teraz som to nestihol, skočí to na 45 vypne, skočí na 45 vypne, to je stále málo. Takže zase mám podozrenie na LED diódy.
Môže to byť samozrejme aj toto tu, no uvidím. Aj keby som mal špecifický merací prístroj na LED diódy, že by som to nemusel rozoberať. Dobre, ale asi by mi bol k prdu, pekne povedané, lebo on takýto FlexPass na ten testeristo nenapojím. Takže stará dobrá technika, rozobrať. Ja som strašne zvedavý, ľudia moji, že čo toto bude, keď to rozoberieme. Že ako je to riešené, toto som skutočne nevidel ešte na žiadnom televízore. A zase nepoviem, že ich mám za sebou stovky, ale mám ich dosť na to, aby som takéto s niečím sa s takýmto stretol. Možno, že pri nejakom takom type, že nemal LED pásy akože po 4-5 radov, ale iba na spodku jeden taký špeciálny LED pás. S tým som sa stretol, ale tento televízor nie je veľký, to je 42, no neviem, dobre, idem to rozobrať, uvidíme, ja sa s vami potom podelím o to, že čo tam vlastne je a na čo som prišiel. Tak poďme na to. No dobre, tak už to mám rozobraté. Čul, kde sú pásy, kde sú ledky, že by ich niekto odmontoval. Aha, nie, tu je, pozrite sa, kábel, ide takto, ide takto. Aha, tu je jeden jediný LED pás. Jeden jediný. No, s týmto som sa stretol asi len dvakrát v živote. To je takáto technológia. Ono sem ide fólia, taká biela. Tuto to bude aj vidno trošku. Taká biela fólia. A potom takýto difúzor. To je taký hrubý plast, ktorý keď nasvietite z boku, tak prenáša svetlo takými kanálikmi. Takže je to riešené len týmto jedným ledkovým pásikom. Takýmto. Naozaj takéto maličké ledky sú tu. Najprv som si myslel, že bude asi tu chyba, lebo ten konektor vôbec nevyzerá nejako pekne. Či to, ja neviem, od dvoch kostí alebo čo. Ale vrajím si ešte predtým, než to idem celé rozoberať, ako odpojiť a merať, tak som si premeral tieto ledky. Tak, kde som si ju označil? Tu. Táto jedna jediná nejde. Jedna jediná, takáto vidíte na veľkosť prsta. Maličká ledka a už kvôli nej nejde celý televízor. No dobre, paráda. Toto sa mi viacej páči, poviem vám pravdu. Viacej sa mi to páči, lebo nie je s tým toľko roboty, ale zase konštrukčne je to tak urobené, že to je katastrofa. Tá polarizačný filter je nalepený priamo na ráme. To išlo strašne zle. Akože konštrukčne je veľmi zložite urobený ten televízor. Veľmi zložito. A ešte k tomu by som povedal, že tá 50-ka je aspoň o 2 kg ľahšia ako táto 42. Toto je ťažký televízor s tým difúzerom veľkým. Je to dosť ťažké. No ale vidíte, aj takéto riešenia oni majú. No dobre, idem to prekonzultovať so zákazníkom, idem spraviť cenovú ponuku a keď budem mať záujem, tak to ideme to poskladať. Teda objednať, prehodiť to LED, poskladať to a super. Len ešte taká maličkosť, že displej bol lepený. A bolo zaujímavé, že nebol lepený dookola, ale iba z jednej, z takejto strany a z tejto strany. A dosť. Nebol lepený dookola. To som musel jemne, ostrým nožničkom pekne, pomaličky, pomalinky. Skutočne skoro pol hodinu som to obrezával, aby som nepoškodil displej. Dobre, tak ideme to prekonzultovať a uvidíme, že čo ďalej bude. Chlapci a dívčatá. No. Už sme to dali dole. Je to našrobované na takých piti prťavých šrobikoch. Takýchto prťavučkých šrobičkoch, maličkých. No a teraz. Bohovali sa, tušovali sa. Však vedia čo? Že to sú originál. LED pásy. Všetko, hej. Dobre. No poďme na to. Takže v prvom rade
Originál nový. Pozrite sa na tie LED. No, možno, že budú ešte lepšie ako tie staré. Sú, by som povedal, raz také veľké. Druhá vec, tento pôvodný sa šrobuje, tento už nie. To nemá vôbec šroby, to sa naliepa. Tu je samolepiaca páska. No a tretia vec, taká by som povedal, že trošku horšia, keď ich zarovnám. Nesedí nám konektor. To by tak nevadilo, lenže toto je tu napevno. Takže keď ja dám toto sem, vidíte, kde je konektor a kde je káblik. Dobre, no ale zase na druhej strane mi tu výrobca nechal nejaký priestor, takže toto sa dá odlepiť z tohto a skúsim ho nejako posunúť. Možno, že sa podarí. Uvidíme. Dobre, ideme to nalepiť, ideme to poskladať a vyskúšať. Tak, držte palce. No tak teraz taká malá skúška, len provizorne je to poskladané, aby to, ak by na čo náhodou znova bolo, tak aby sa to dalo ešte znova rozoberať, lebo to televízory nie sú stávané na to, aby sa 400 krát rozoberali. Takže zapneme. No čo, bude dačo? Tento lombík. No. No, už teraz. No, to sa nám už rozsvietili nám. Sa nám to tu rozsvietilo. Vidno to cez tie šroby. A to zdvihneme ako trošku. No, paráda. Ide to. Ide to, i keď tieto pásy sa mi tu nepáčia, ale to ešte sa na to pozrieme. To tak je, ako je, no. Ale ide to v pohode. Dobre, tak poďme to poskladať. No, takže máme tu zase televízorik s vadnou ledkou. Toto bola taká zvláštne LED. Ale tak aspoň aj toto ste videli, že ako to vlastne konštruujú niektorí. Takým zvláštnym spôsobom by som povedal. Dobre, takže ja vám ďakujem za zhliadnutie za tohto ďalšieho videa. Ďakujem za každý like a odber. No a uvidíme. Budem aj ja prekvapený, že čo ma bude ďalej čakať, aké video natočím. Tak, ahojte, majte sa.